Komunizmus je bytie, povedal raz spisovateľ Ludvík Vaculík, keď v Prahe tlkli mladých ľudí pripomínajúcich si upálenie Jana Palacha. A teraz takýto komunizmus, priamo riadený straníckou špičkou v hoteli Carlton, dorazil aj do Bratislavy, aby ukázal, kto je tu pánom. Chcel tak prignieviť mladých ľudí, ktorí už nechceli robiť kompromisy, ktorí sa nechceli prispôsobovať a plávať s prúdom, ktorí sa postavili za svoje presvedčenie, za svoju vieru, za svoje práva a tým aj za práva ostatných utláčaných. Prišli sem preto, lebo ich pozvali tí, ktorým dôverovali. Prišli sem aj preto, lebo im v ušiach zneli slová svätého otca Jána Pavla, ktoré povedal bratom Poliakom, keď navštívil svoju vlast. Nebojte sa. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. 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 Pasie ma na zelených pasienkoch, vodí ma k tichým vodám, dušu mi osviežuje, vodí ma po správnych chodníkoch. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. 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 Aj keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa báť zlého, lebo ty si so mnou. Tvoj prúd, tvoja palica, tie sú mi útechou. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. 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 Prestieraš mi stôl pred očami mojich protivníkov.